Bratislavský summit Európskej únie sa začal. V našom hlavnom meste sa zišli všetci európski lídri, teda okrem tej britskej. Hľadajú odpoveď na to, aká bude únia po Brexite či utečeneckej kríze. Zapíše sa Bratislavský summit do histórie Európskej únie, alebo sa eurolídri rozídu z nášho hlavného mesta ešte rozhádanejší, ako sú dnes. O tom všetkom sa budeme baviť s ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí, nominantom Smeru Miroslavom Lajčákom, ktorý je mimochodom aj horúcim kandidátom na post šéfa Organizácie spojených národov. Pán minister, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Veľmi pekne, ja ďakujem, že ste prišli. Asi to bude dosť rýchle v týchto dňoch, nehovoriac o dnešku, ale tak máme vás tu, tak by som sa rovno opýtal, že prečo vlastne Bratislavský summit, keď dobre vieme, že sa zvyknú konať v Bruseli, v sídle Rade Európy, keby som to tak zjednodušil, je to niečo ako napríklad výjazdové rokovanie našej vlády do Sobraniec? A to som nechcel nejak akože žartovať na tú tému, lebo v prípade toho môžeme považovať Brusel za Bratislavu a Bratislavu za Sobrance. Európski lídri sú dnes v Bratislave, pretože sme im to navrhli, konkrétne predseda vlády, a oni si to osvojili. V prvom rade predseda Európskej rady Donald Tusk a potom aj všetci ďalší lídri. Uh-huh. Bolo to vlastne motivované tým, že každý si uvedomil, že výsledok britského referenda je istým budičkom a treba sa k tomu postaviť a nad tým zamyslieť. A v tej chvíli prišla naša ponuka, urobme to v Bratislave. Prečo v Bratislave? Odpoveď je logická, lebo Slovensko je predsedníckou krajinou Európskej únie. Ale veľmi nám záležalo na tom, aby sa lídri stretli mimo tých štandardných rokovacích priestorov. To som tým práve chcel naznačiť. Ano. Tiež máme na Slovensku problém, povedzme, so slabšie rozvinutými regiónmi, ktoré trápi nezamestnanosť a podobné veci. No tak vláda sa rozhodla, že teda bude vycestovať tam. Čiže to bolo to prirovnanie, nejak som to nechcel zosmiešniť. Určite. Nie, výjazdové rokovania vlády majú svoju logiku, presne, lebo sa rieši vždy ten daný región. Toto je iné, pretože oni neprišli do Bratislavy, aby riešili Slovensko. Prišli do Bratislavy, pretože Slovensko predseda Európskej únii a našou úlohou ako dobrých hostiteľov je, alebo bolo vytvoriť im maximálne dobré podmienky na to, aby mali iný typ rozhovoru ako doposiaľ, rozhovor o Európskej únii, stanoviť diagnózu a stanoviť liečbu, tak povedať. A to je zmyslom dnešného sedenia. K tomu sa chcem presne aj dostať. Navyše, naražam aj na to, že zaznievajú aj z úst našich politikov, ale takisto aj európskych, že Európska únia je otrhnutá od svojich ľudí, že ten Brusel to je niečo také, čo vlastne ani my nevieme, čo je, ale že život sa deje práve v krajinách únie a nie v týchto centrách. Čiže možno aj na základe tohto sa lídri rozhodli, že dobre, lebo teraz už počúvam, že takéto summity, nazvime ich v úvodzovkách výjazdové, by mohli sa konať povedzme už aj pravidelnejšie do budúcnosti. Čiže spojím to rovno aj s otázkou, o čo tu ide, o čo sa vlastne rokuje, o čo sa hrá? Hrá sa o to, aká bude budúca Európska únia, pretože je to úžasný projekt, nič lepšie nikto na tejto planete nevymyslel, ani neexistuje. Ale my istým spôsobom tie výhody, možnosť cestovať bez hraníc, bez hraničných kontrol, možnosť študovať, pracovať v zahraničí a všade máte rovnaké postavenie ako občania tej danej krajiny, možnosť podnikať, to nejako berieme za samozrejmosť a skôr obviňujeme ten Brusel imaginárny za problémy. Ano. Máme pocit, že je priveľa regulácií, že je príliš byrokratický a niečo na tom je. No len povedzte, pomáhajú tomu aj politici a dokonca aj z vašej vlády, ktorí častokrát si akoby vylievajú zlosť na Bruseli a pritom, presne ako hovoríte, možno je tá pravda úplne inde. Brusel nie je nejaká kreatúra, ktorá žije niekde sama o sebe. Brusel sme my všetci. Však. Presne tak. Samozrejme, že aj poslanci Európskeho parlamentu prichádzajú z jednotlivých členských štátov. Európska rada je tvorená členskými štátmi, čiže je to také nezodpovedné obviňovať Brusel a vlastne si to dneska lídri uvedomujú. A práve preto jedna z vecí, ktorú je treba určite zlepšiť a zmeniť, je komunikácia. Ako sa my správame sami k sebe, veď je paradox, že v podstate najčastejšie slovo, ktoré občan Európskej únie počuje za posledných 7 rokov je kríza. My sami hovoríme o tom, že je kríza finančná, kríza bezpečnostná, kríza migračná. A že potrebujeme lídrov Spojených štátov, alebo japonských, alebo ďalších, aby nám hovorili, aká je Európska únia vynikajúci projekt. Takže dnes vlastne to teraz ešte prebiehajúce to prvé zasadnutie má ambíciu stanoviť diagnózu. Uh-huh. A popoludní, to druhé popoludní, by malo nastaviť ten budúci kurz, to znamená obrazne alebo zjednodušene podané liečbu.
Rozumiem. Ale ja môžem tým, že ešte cez obed si dajú cez teda lídri obed na lodi a tam budú, povedzme, do toho trošku hovoriť o Brexite. Alebo... To budú hovoriť trochu o Brexite, áno, a tiež o klimatických zmenách, ale ten Brexit informatívne. Ako Brexit, oni neprišli do Bratislavy kvôli Brexitu. Prišli do Bratislavy kvôli tomu, aby sme zlepšili Európsku úniu, jej fungovanie, aby sme ponúkli víziu našim občanom, ktorá je pre nich atraktívna. A môžem povedať, že zatiaľ, čo som tam bol a rozprával sa s lídrami a sledoval tú debatu, tak veľmi silne je cítiť volanie po pozitívnom výstupe z Bratislavy, uh-huh. po dobrých správach, po jednote, aj potom, aby sme tie hlavné témy oslovili a pomenovali. A vy ste sa pýtali, že či to bude udalosť, ono to udalosť už je. Bratislavský summit už zostane v dejinách Európskej únie. Otázka, či spätne sa o ňom bude hovoriť ako áno, to bol ten prelomový bod, tak, alebo tak, no, tak, nie, tak, moc tak, to nevyšlo. Presne tak, a našom veľkým záujmom samozrejme je, aby to bol úspech, a nie kvôli Slovensku, ale kvôli celej Európskej únie, kvôli našim občanom. Aj na základe toho sa chcem opýtať, že dnes je jasné, a navyše hovoríte to aj vy, a nie len vy, že tie najväčšie problémy únie sú práve rozpory, povedzme, tom, ako ekonomicky má tá únia napredovať, ako sa liečiť, povedzme, tých, ktorí sú na tom slabšie. Spomínaná migračná kríza, spomínaný Brexit, nehovoriac o energetickej bezpečnosti, ktorú z hodou okolností má na starosti pán Šefčovič. No a v tej situácii sa pýtam, že ak vytiahnem tú jednu z tých tém a povedzme, to je migračná kríza a vidíme to postavenie, povedzme, krajín V4, veď včera dnes aj to extempore malé s pánom predsedom vlády Orbánom a s pánom predsedom Európskeho parlamentu Schulzom, kde zas Orbán hovorí, nedali ste nám na výber a tak ďalej, ale chcel som to povedať tak, že skrátka tie stanoviska V4 sú vyslovene v opozite tomu, čo napríklad hovorí pani Angela Merkelová, nemecká kancelárka, alebo ako sa na tie veci, povedzme, dívajú možno aj južanské štáty Európskej únie. Čiže máme tu tak obrovské rozpory, kde v Maďarsku sa ešte aj referendum o tom chystá. Je vôbec možné za takejto situácie, aby tí lídri vyšli z tej miestnosti a povedali, migračná kríza už nie je rozporom, akokoľvek naše názory sú rozdielne, dokážeme sa zjednotiť a spojiť, a navyše ešte aj za účasti predsedníckej krajiny, ako je Slovensko, ktorá ako prvá z tých krajín V4, najmä ústami predsedu vlády Fica, veľmi tvrdo a ostro kritizovala konanie Európy a kritizovala vôbec tú situáciu okolo migračnej krízy. Keď hovoríme o migračnej kríze, treba si uvedomiť, že my všetci sa stotožňujeme s tým, že je to obrovský problém, ktorý sa týka každého z nás a že neexistuje národné riešenie, existuje iba európske riešenie. Presne tak. Vlastne tá nedohoda, nezhoda je iba v jednom aspekte, a to sú povinné kvóty, ktoré my sme od začiatku považovali za byrokratické administratívne riešenie, ktoré je v praxi nevykonateľné. Ano. A vývoj nám dáva zapravdu, pretože keď takto pred rokom bolo prijaté rozhodnutie o relokácii 160 tisíc. Presne tak, dodnes nie je naplnené. Ani 5%. Ani sa vlastne nezačalo. No. Ani 5%. No. No ale čo chcem zdôrazniť, a to je naozaj veľmi dôležité, dnes v Európskej únii už o kvótach, o povinných kvótach nikto nehovorí. Tá téma, jednoducho sa ukázalo, že to nebola dobrá cesta, dobré riešenie. Solidarita áno, dobrovoľné príspevky. To, čo sa dnes hovorí v súvislosti s migráciou, je flexibilná solidarita. To znamená, dajte každému z nás individuálnu možnosť, aby sme dokázali našu solidaritu. Uh-huh. Niekto radšej vezme viac ľudí, niekto radšej pošle viac vojakov, policajtov, niekto radšej dá viacej peňazí, ale sme presvedčení, že tento prístup bude ďaleko efektívnejší, než snaha nadiktovať nám všetkým byrokratickým mechanizmom. Rozumiem, a tam by si teda tie krajiny našli to svoje a uplatnili sa v tom, nemôže napriek tomu dôjsť k problému, že no dobré, ale tí utečencov stále nemáme kde dať, pretože Nemecko už ich zobralo milión, hentí ich zobrali toľko a nemôže to aj tak niekde nakoniec vytrisknúť ten problém? Nemal by, pretože dnes už každý vidí, že ten taký naivný prístup minuloročný, že sa otvorili hranice a ľudia voľne prúdili bez kontroly, že spôsobil obrovské sociálne napätie, aj politické napätie aj v tých krajinách, ktoré boli najviac otvorené. Uh-huh. Vezmime si Švédsko ako príklad. Švédsko úplne zmenilo svoju pozíciu. Alebo Rakúsko. Aké mali vyjadrenia na začiatku krízy a kde sú dnes? Dnes sú tam, kde sme my boli od začiatku, kde sme hovorili, že riešenie začína pred našimi hranicami, pred šengenskými hranicami, v krajinách, odkiaľ k nám prichádzajú krajiny, cez ktoré prechádzajú. Európska únia im platí obrovské peniaze v rámci rozvojovej pomoci, humanitárnej pomoci, ale keď chceme od nich, aby napríklad brali tých ľudí späť na základe platných dohôd, tak oni sa bránia alebo odmietajú to. Rozumiem. Schengen musíme udržať, lebo je to obrovský výdobytok, ale Schengen znamená, že aj presne kontrolujeme, koho sem na naše územie
pustíme, že jednoducho nemôžeme to riešiť od konca. Rozdeľovať ľudí, ktorí prichádzajú a nerobiť nič preto, aby sme ten prílev nejakým spôsobom neriadili. A dnes už je tá debata úplne inde. A aj na základe opäť tohto hneď mi napadá ďalšia otázka. Tá diskusia o tom, ako zachrániť úniu, aby bola dobrá, aby bola ešte lepšia, aby sa tu tým ľuďom žilo lepšie. Ako to vidíte vy, že kam tie debaty smerujú? Lebo to sa môžeme zas oblúkom vrátiť, povedzme, rok, dva dozadu, keď sa hovorilo o dvojrýchlostnej Európe, keď sa hovorilo o tom, že kto bude mať euro, kto nie, ale ešte aj z tých krajín euro len pár majú podobné veci. Čiže kam speje ten pohľad na tú Európu? Bude tam v budúcnosti viac skupín, ktoré akoby si budú hrať tú svoju hru, alebo naopak, aby teda nikto nemal problémy, tak sa tie pravidlá úplne uvoľnia, zakladajúce zmluvy aj s ďalšími sa povedzme otvoria a nebude taký úzky zväzok, alebo naopak sa do popredia po odchode Británie dostanú tí, tak povedať, eurofederalisti a bude sa to tlačiť na ešte užšiu spoluprácu, ešte väčšiu harmonizáciu v daniach, v ekonomike, v sociálnych veciach, skrátka vo všetkom. Dnes je jasné, že cestou vpred určite nie je federalizácia, to znamená ďalšie posilňovanie spoločných funkcií Európskej únie. Tu je zhoda na tom, hej? Na tom je zhoda. Uh-huh. Sú krajiny, ktoré si myslia, že to je správna cesta, ale uvedomujú si, že nebude na tom nikdy zhoda. A rovnako tak cesta dopredu nevedie ani cez to, aby sme ustúpili, aby sme išli smerom k tej medzivládnej únii. To znamená, že naozaj viac menej maximum kompetencií zobrať z Bruselu na národnú úroveň. To znamená, cestou dopredu je ten stred, na ktorom sa treba vedieť dohodnúť a v prvom rade, aby sme riešili tie veci, ktoré naši občania vnímajú ako ich problémy. To som chcel sa spýtať, čo je to ten stred vlastne? No, lebo naši ľudia vo všeobecnosti v Európe, ale aj na Slovensku, začali mať pocit, že Únia ich nezastupuje. Vo finančnej kríze nám to trvalo veľmi dlho, kým sme našli riešenie, to riešenie bolo bolestivé, museli sme sa na to skladať. Na Slovensku kvôli tomu padla aj vláda. Potom prišla migračná kríza, kde ľudia mali pocit, že Európa ich nevie obhájiť, ubrániť, že naopak nám nanúcuje riešenia, ktoré my nechceme. Kríza otázok bezpečnosti, terorizmus. Európa sa prestala cítiť bezpečne. A mali pocit ľudia, že lídri sa schádzajú, riešia niečo, ale že v podstate sa skôr boja toho, na čom sa dohodnú, lebo nebudú s tým stotožnení. To znamená, prvý krok je hovoriť o tých veciach, ktorých ľudia trápi. Ľudí trápi bezpečnosť, naozaj ľudí trápi migrácia, ľudí trápi ekonomika, lebo Európska únia stráca svoju konkurencieschopnosť napríklad oproti azijským krajinám, že zase priveľa regulácií, priveľa byrokracie. Musíme sa sústrediť na to, aby sme boli, jedna z priorít nášho predsedníctva je digitalizácia ekonomiky, urobiť obrazne povedané voľný pohyb dát, akoby piatou slobodou Európskej únie, pretože dnes máme toľko národných bariér, vy si nemôžete zo Slovenska objednať elektronicky niečo, čo si z Rakúska môžete objednať. Čiže niečo na spôsob, povedzme, keď Európsky parlament diskutuje o operátoroch, o roamingu a o toch, aby sme cítili, že teda sa nás rozhodnutie únie aj dotýkajú, že to nie je len nejaká abstraktná veľká politika. Čiže mám tých otázok strašne veľa, len čas nepustí, tak skúsme to tak uzavrieť, že ak by sme sa vrátili konkrétne len k samitu, toto sú samozrejme dôležité veci do budúcna, tak by som na to asi nadviazal tak, že kde je tá, ako by to malo vyzerať, aby aj vy osobne, aj povedzme naša vláda, ale aj či pán Tusk alebo pán Juncker po tom samite si povedali, že bol skutočne úspešný. Ako to má vyzerať? A reagujem samozrejme na to, že má nastať to obdobie tých 6 mesiacov, ktoré niektorí analytici nazývajú, že bratislavských 6 mesiacov, kde sa to ďalej má diskutovať. Takže tá posledná otázka, ako to má dopadnúť, aby ste povedali, áno, dopadlo to výborne a odteraz vždy, keď sa spomenie Bratislava, spomenie sa toto, toto a toto. Ja budem spokojný a my budeme spokojní, keď výsledkom dnešného rokovania bude začiatok bratislavského procesu, ktorý bude spájaný s Bratislavou, kde dnes bude zhoda na tom, čo sú kľúčové témy, ktorým sa ideme venovať a na nadchádzajúcich 6 mesiacov, to je do marca budúceho roka, to premeníme na konkrétne kroky, konkrétne opatrenia, konkrétne politiky. Uh-huh. A že to celé bude vlastne vyvrcholenie bratislavského procesu, ktoré by malo byť v marci budúceho roka v Ríme. Ale bratislavská agenda, bratislavský proces je to, čo si my naozaj prajeme, že to by bol obrovský príspevok Slovenska pre budúcnosť Európskej únie. Bodaj by sa to podarilo naozaj takto nejak riešiť postupne, lebo zase vieme, že ten ďalší rok voľby v Nemecku, Francúzsku, čiže tá európska téma pôjde zase trošku do úzadia a bude sa hovoriť veľa o tom. No a posledná otázka, pán minister,
vidím, že ju čakáte a je mi jasné, že asi nebudete v tomto momente chcieť o tom hovoriť veľa, ale pravda je taká, že čo sa týka vašej kandidatúry na post generálneho tajomníka OSN, tak sa to veľmi posunulo, aspoň pre nás lajkov navonok, pretože v tých prvých hlasovaniach ste boli tak trošku nižšie a zrazu v posledných dvoch už ste druhý v poradí, čiže chcem sa vás na to opýtať, čo sa tam zmenilo a prípadne, ak teda vôbec na tú otázku odpoviete, sú stále šance na vaše zvolenie reálne? Proces ešte prebieha, dostáva sa do svojej záverečnej fázy, preto sa ja v tejto chvíli nechcem k nemu vyjadrovať, myslím si, že by to ničomu nepomohlo. Keď to bude celé za nami a pozvete ma, tak veľmi rád sa s vami detailnejšie o celom procese pozhováram. Momentálne sa naozaj sústreďujem na to, aby som teda dôstojne pokračoval v tom procese. Tak to hovorí samo za seba na moju otázku, že tie šance reálne vidíte, inak by ste asi nepokračovali. Čo sa týka tej druhej časti, áno, v tomto momente máte od nás pozvánku znovu ako host do našej relácie. A bol by som rád, keby to už bol generálny tajomník OSN, tak uvidíme, ako to dopadne. Minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Miroslav Lajčák, veľmi pekne ďakujem, že ste dnes boli a ešte príjemný deň. Ďakujem pekne, ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.